Jorki! Sadni! Nie, prečo po ňom kričíš, ty vole? Poslušný. Poslušný, Jorky, dobre. Daj lapku, Jorky. Dobre. Dobre, Jorky. Mrtvolka. Mrtvolka. Poď hore, poď, kuli. Poď. Poď sem. Poď, hop, hop. Hop. No je to cvičený pes, no čo k tomu viac dodať. Tak Matej, a čo sa skrýva v tejto krabici? V tejto krabici mám špinavé položky. Prezraďte nám. V tejto krabici mám špinavé položky. Nie je vhodné to ukazovať. Sa hanbíš za svoje múzeum? Také to bolo vtipné, akurát si prestal, keď som začal točiť. Dobre. Strašno, čo si, sa s ním nedá dohodnúť. Sadi. Sadi. Ty sa zachoval ako hrdina teraz. Fakt. Toto je hrdina. Hrdina dnešného dňa Jorky. Piči, vieš, Lácu 2 metre a to si bez sa nebojí. By ho zabil. Keby. Vyštartuje, má piči ten bez. Je to síce paralympionik, ale... A keď videl, že ma bije. Jorky, Jorky. Zachoval sa ako pravý priateľ človeka. Keď videl, že ma Lácu udrel, tak ten pes nemal ani 100 sekundy. Presne. Vyletel ako gulový blesk. Tá agresia, ktorá z neho išla, sršala priam úplne, bola neuveriteľná. Tí oči bolo vidno normálne, že... Najhoršie je, že zrovna keď som začal točiť, tak skončila celá tá scénka. A vidíme iba spokojného Jorkyho so svojím ikonom. Za to mu dám. Jorky, dostaneš? Rumku. Jorky, ham, ham. No pekne, Jorky. A piško by si chcel radšej, piško, že? Pojď dáme piško. Krumka skončila linoleum.